Tati, už ideme na ten ostrov. Áno, už môžeme ísť, tak poďme na to. Ja som si požičal takúto super karičku. Je tu mám karička. Dobre, počkaj, sekol sa mi to troška, lebo učím sa Takže to ovládajú normálne ako človek nejaký mimozemšťan, ktorý... Veď sa učím, ja som to v živote neskúšal na tom šifrovať. V živote som... Ty vole, my vyletíme, ty čo robíš tu, vole, kolesa rozhodne. Pomoc! Utekám rýchlo z vody, utekám, idem preč. Tá loď asi nebude už pojazdná, no. No, GG. Len sa otočila. Dobre, tak musíme rýchlo postaviť barák. Dúfam, že mi YouTube button prežil, ale to zistíme za chvíľku, keď sa pozrieme, ale... Dúfam, že dačo prezrieme tu, lebo to fakt na náš ostrov. Dobre. Ideme dačo postaviť, kamo. Kde si, tati? Tak ty choď postaviť dom a ja zariadím... Asi drevo a jedlo idem skúsiť. A možno urobím ohnisko, ešte neviem. Ja idem stavať barák zatiaľ, aby sme to prežili. Ale Čo videl chceš som robiť? tutoriál na TikToku, že môžeme postaviť z tehiel, či som zabudol, pozriem na TikTok potom. OK, tak zatiaľ stávame baračík. No je to baton odložím. Tyjo, nevidím tu náhodou žraloka? Nevidím ho tu, neviem kde. Dobre, rýchlo. Hľadám dačo. Kde mám, kamo, kvádry. Kde to je, kamo? Kamo, kde to je? Ja už som našiel jedlo konečne. Dobre, tak pridať potom asi. Dobre, hľadám ešte, ak sa to volá, steny. Kde sú steny? No, čo som tu dal? Ale bude nám trebať aj postaviť nejaký, ja neviem, Proste baračík. Dvor. Alebo loď s kameňou. Ale to ti neudrží, to skôr z dreva postavíš. Stehli. To kde si videl na TikToku? To je na TikToku, to je ten tutoriál, jak postaviť TikTokovú loď. Ale som zvedavý. No dobre, tak ty postav už ten dom, lebo to bude potom na nič. Dobre, tak... Keď ho nepostavím, tak asi budú padať na nás blesky. Dobre, ja tu vyťahujem z môjho Harry Potterského kufríka. Harry Potter. Parakopter. Dobre, rýchlo, stávam Ak by barák. ste chceli pokračovanie, dajte like. A subscribe. Dobre. No postav ten dom, či čo to tam, ty to tam random stávaš. Miško, ja som trocha zapálil niečo. No som zvedavý, čo. Len dostávať ten barák radšej, aby sme sa mohli do neho ukryť. V pohode. Dobre. Rýchlo, kde to je? A mne sa to zase roztentovalo. Ten domek. No GG. Ohnisko, ja som ho stával, aj dom. Ale ja som nešol zbúrať, lebo bol katastrofálny a nehodilo sa to ko sebe. Dobre. Tak, Rýchlo, kamo, kde si? ja som našiel bicykel, bro. Bicykel, ty inteligent, ty sa tu vozíš na bicykli na ostrove, ty si fakt šibnutý. Kamo, to Mám papier. je na YouTube. Na TikTok. Je dovolenka. Skôr to vezmi, ale No tu máš. Super to. Dobre, berem to. Kde to je? Kamo, rýchlo. Už to tam dávam. Toto, no. Dobre, naskladám to tu. Naskladám. Kde si, bro? Jeden pekný je. Jeden dom nevieš postaviť. No, tak predtým bol dobrý. Ja sa snažím robiť ohnisko. Dobre, kde si mi robíš? Jedine urobí ohnisko. Ja sa proste robím. To potom ako to zrežiť. Ja neviem. To čo si urobil za trojitý barák? To je normálne umeno, dôtres. Ja tu hodím také papiere proste. No, to je také jedine, že by som našiel nejaký tutoriál na TikToku postaviť z kvadra, teda z ocele, postaviť titán V2. To ako stávaš ten dom? Tých domov máme toľko, že to ani je už na zbláznenie. No, toto je náš nový barák, kde si skryjem YouTube button. Môj strieborný YouTube button. Veď si to rando pokladaš, veď sa pozri na môj oheň, ako krásne horí.
Fuj, zase. Nechcel oheň, Mirec, tu máš oheň, ty vole. Ja viem, mne sa to troška kontrole, asi to zhorí. No čo už, GG. No čo už zase zhorí. Tak na čo si stával ten dom, keď nám zhorí reálne? Veď ja som to chcela, aby sme to prežili, ale Veď, ale ty ani dom nevieš postaviť, ty ho postavíš tak, že naopak hlavou. Ale to je TikTok tutoriál. Na TikToku nájdeš úplne všeličo. TikTok tutoriál z kanálu Uvútrack. To čo je, bro? Nejaký kanál, vole, čo vyzerá ako trak. To čo bol za psík? Tu máš myška psíka. Odkedy je na ostrove psík, tak to neviem. Tu bol na zemi vo vode pláva. No tak GG. Čo je? Dobre, word, fuj, ty vole, ja tam nejdem si do tej vody. Dobre, teraz ty vole word postavím. Tu je klada, teraz tam nahádžem tyčku jednu hlbokú, či väčšiu. Hlboká tyčka, snad. Veľká tyčka, myslím. Toto som myslel. A ideme skúsiť plávať. Mirec, poď mi pomôcť s týmto tu. Kde si, Mirec, ty inteligentná? Ja tam ešte robím to. Asi vyzerá, že už musím použiť tie TikTok tutoriály na lode. TikTok tutoriál na loď. TikTok tutoriál, googlím za chvíľu už, Mirec. Taký, hej. TikTok tutoriál, TikTok, kde je TikTok, bro? Dobre, tak mňa napadlo, že môžeme to urobiť po slovensky. Ty postavíš ľudia i čaplasne. Ja urobím TikTok tutoriál, kamo. Prečo z TikToku a nemôžeš, ja neviem, z Facebooku alebo takto? Prečo z TikToku? Facebook je po bolsov, nikto nepoužíva. TikTok. To je TikTok. No už urobíš konečne tu, loď máš TikTok a nič ti nepomohlo zrovna. No už je tu, poď Mirec, pozri, jak to pláve. Do riti. Dobre, pozri, sa pláve jak magor. TikTok tutoriál fakt funguje. Hej, funguje, podľa mňa to prežije, že do 5 sekúnd sa to roztentuje. No Mirec, už poď, už chcem ísť preč z toho ostrova. Ja si tu ešte idem povedať, že urobiť domček. To je plesnivý ostrov. No, dobre, idem už, počkaj. Ešte musím niečo poď, porobiť. ty inteligent. Ty tu vlastníš tento ostrov, som nevedel. Hej. Čo bolo tam? Nejaká... Dobre, tak idem skúsiť auto. Tak toto bude ináčia sranda. No, tak to mi ide. Ja ťa vidím, tak čo robíš? Ja tu normálne robím Supermana. GG, tak toto bude úplne ináč. Cooked. Dobre, ideme ďalej. Nemusíš kecať ako kecačka. Ja som sekačka, ty kecačka. Ty si kecač. Akože nech... Veď to auto fakt nefunguje pod tou vodou, veď to bol normálne... Ja tu robím oheň jak divy. Veď to bol normálne tutoriál na TikToku, že Lamborghini pod vodou. Nefungovala si teda moc. Lebo ty idem na moju cihlovú loď, Mirec, už poď, ty magor. Ja tu pozri, jak tu driftujem, už poď. Poď. Po 100 rokov prídu, neboj sa. Dobro, už ideš. Jupi, 100 rokov skončilo. Urobil som oheň a ty si mi ho zlikvidoval. Za to, že som nešiel, no. Máme za to. No, sádam už, poď, vole. Počkaj. Dúfam, že mám nejakú naftu. Vieš, aká je nafta v tom? Hej. Dreva, suchá voda. No, fakt je tam dreva, voda. Ty kokso. To zastan troška, to ako to je 360 normálne, on my hand. Teraz idem kam... Prečo tam už horí zdroj, ty magor? Z TikToku nepoužívajte recepty, lebo takto to skončí. Ja som rada, že to určite zhorí to, jak neviem čo. Ale Mirec, vyplatilo sa, sme preč zo stromu. Aspoň niečo, ale horí to. Dobre sa dáme ale teraz si robím TikTokovú motorku, kamo. Bro, prečo zase všetko z TikToku? No lebo si vravel, že... Miško, stoj, TikTok Miško. sa odporúča. Miško, stoj. A prečo? Chcem ti niečo ukázať, počkaj. Tak. No vidíš, TikTok je normálne Harry Potter. Poď, jupi, horíme, jupi. Zase teraz ty vole ten pes.
Jako riaditeľ vôbec nemáme dom? Ja neviem, ja ho tu hľadám. Ja ho tu hľadám, to je úplne kúk, to je úplne... Au! Gigi, kde je ten dom? Kam, kde si domček, Bobček? Tak sa hľadám. Už to asi vidím, No tak dobre, vidím ho na buráka. Ale krásne to tu horí, ako To je krásne. normálne Lamborghini, Formolini. Normálne nový brainrod. Dobre, ideme teraz. A teraz nabúráš, uvidíš, teraz nabúrám. A nám zničili dom, do Ríme, ja ho tu postavím nejaký random. Brookhaveník. Ja kúpujem od Brookhavenu všetky peniaze, díky vole, tu máme peňažný strom. Tu je sprandíky, idem dovidenia do opa. Flipa, flopa, flipa. Miško, ja by som ti chcel niečo povedať. No. Že skončíš za chvíľu na tom ostrove, čiže, lebo tam stále používaš recepty z TikToku. Dajte like, auto. Dajte